Diváci, nevím, či to všetci poznáte, ideme natáčať Brawl Stars. Dám si, tak ideme. Nevyušuj. Dáme si len ako to pôjde. Ale kašlem na to, idem. No, konečne. Tak ideme. Ideme z veľkého brawlera. Aj tak hneď zomrem asi. Zase Domko tu vyrušuje. Prepáčte. Ale nevyrušuj. Domko tu zase vyrušuje, ako vždycky. No však ten je tu pán profesor celého YouTube. Takže ideme. Koctovitý. No tak zase ma zabili. No nech. Tam sú hajzlici. Osaj smejú títo profesori YouTube. Vyhrali sme konečne. Tak a vyhrali sme, takže môžeme znova. Tak. Profesori YouTube už vyrušujú. Už vyrušujú profesori YouTube. Už by to aj volá, čo zmagínajú. Aj tak nevím. Nechceme. Už by to čo pozme. Ale kašlem na to. Vyušoval tu aj jeden youtuber menom Zubenu.sk. To je tiež taký jeden malý profesor. Zomrel som zas. A mne to jedno. No už tu zas profesori YouTube sú. Zas tu už volá čoba. Profesor. Tu sú ďalší profesori, len nevím, čo s nimi. Ale čo však profesori
Dominko, áno, netlačili ťa? Vôbec? Pekné, aby to tam bolo. To už to nebude potom dobre. Budem tu musieť prísť na začiatok roka. Toto už nebude dobre. Vyhrali sme, kašleme na to a teraz to vyplní ty profesor. Dovidenia.